už dnes večer si tu v Košickej tabačke, a to vo veľkej sále, budete môcť pozrieť predstavenie Mydlová opera. O čo ide, nám už povie režisér tohto predstavenia Martin Bednár a herečka Andrea Dudášová. Ahojte. Ahoj, dobrý deň. Ahoj. Tak trošku sa nám teda predstavte a predstavte nám teda aj toto predstavenie. No, tak predstavila by som nás ako mladý kolektív, pochádzame z Bratislavy. Veľmi sa tešíme, že sme na východe a že vám môžeme predstaviť teda naše predstavenie, ktoré je o mladých ľuďoch, o telenovelách, o vzťahoch a ako by som ešte doplnil? O tom, čo prežívame všetci deň čo deň, lebo my sa tak vlastne hráme, že je to telenovela, sú to telenovely, ktoré diváci poznajú, ale v skutočnosti sú tam vzťahy, ktoré pozná asi úplne každý. Viem, že nebudete dopredu teda prezrádzať nejaký príbeh, ale čo bude hlavnou myšlienkou? Hlavnou myšlienkou je, hľadanie nejakého skutočného šťastia a dobrých pozitívnych emócií, čo sa snažíme teda dať aj divákom a ukázať realitu naozaj skutočných vzťahov. A dúfajme, že to dopadne dobre teda. Keďže je to komédia, tak predpokladám, že tam bude veľa teda vtipných situácií. Prečo práve spojenie tých telenoviel s realitou? Lebo telenovely to je taká téma, že každý to v podstate videl, minimálne jednu, ale ako keby sa nikto k tomu nepriznáva. A ja som zažil veľakrát, že napríklad som si z nudy začal preklikávať nejakú telenovelu, nejaké časti a potom som niekde spomenul, že to kúkam a ľudia zrazu, že ježiš, jasné, to je toto a to sme videli. A každý to tak nejak má v sebe a je rád, keď tomu dá priechod a presne tomu to dáva priestor, to samotné predstavenie, že si tí ľudia zaspomínajú ako keby na to, v čom vyrastali a je tam teda aj taká dávka nostalgie, ale zároveň si myslím, že tam môžu nájsť aj nové veci, lebo ten príbeh je v podstate úplne nový, odohráva sa ako keby až po tých telenovelách, ktoré diváci poznajú. Tak si predstavme teda nejaké osoby, ktoré si tam zahrajú. Ty viem, že si hlavnou protagonistkou. Čo si si zahrala, ako si sa s touto osobou teda nejak stotožnila? No tak ja by som to trošku opravila. My nemáme hlavného herca, sme v podstate všetci na tom rovnako. Ja hrám Rosariu Montesovú, ktorá je postava zo Skrytej vášne. Je to speváčka, ktorá má dve spolubývajúce a prežíva ľúbosné vzťahy a hlavne ide o to, ako sa to vyvinie. Predstavenie bude teda už dnes o 19. a zajtra sa tu v Košiciach bude konať teda Pride. Má to nejaký súvis s týmto predstavením? Toto je taká trošku ožehavá otázka, ale skúsim to tak veľmi stručne opísať. Mám pocit, aspoň z toho, čo vidím v Bratislave, že z týchto gay komunít sa veľmi vytráca ako keby nejaká súdržnosť. A raz za čas na tomto prajde sa všetci stretnú aj po tou jednou dúhovou vlajkou, ale inak aj v týchto menšinách sú podľa mňa veľké ako keby rozbroje a rozdiely. A v Bratislave funguje taká vec, volá sa to Tepláreň Kabaret, kde sú také podobné šovky, ako je tá naša, aj my sami sme ponúkli niečo z nášho repertoáru im. A práve na týchto teplárniach vidím, že tam je presne to, o čom by to malo byť, že všetci sú spolu a všetci majú radosť a sú tam nejaké témy, ktoré ich spájajú. A presne preto sme sa rozhodli toto predstavenie tiež poňať ako keby pre komunitu a aby sa v tom našli, aby sme naozaj v tomto jednom momente večer tu boli všetci spolu a tešili sa a nič neriešili. Povedzme si ešte teda, koľko hercov sa predstaví na javisku? Tak na javisku v predstavení sa predstaví 14 hercov celkovo, čiže je nás dosť. Ešte si povedzme možno z toho pohľadu režiséra, ako vznikala táto Mydlová opera a prečo je to Mydlová opera? Neviem, či úplne môžem prezradiť, že táto hra ako keby vznikala na báze našich vzťahov, lebo my sa máme veľmi radi, trávime spolu čas už skoro 2 roky a podľa toho všetko, čo sme tam spolu zažili a zazdielali, tak som začal nejak písať tú hru podľa toho, čo som videl. Každý hrá ako keby samého seba, niekedy v tom negatívnom, niekedy v tom dobrom svetle, ale toto je podľa mňa na tomto dobré, že sa vlastne na nič nehráme a iba sme a preto diváci môžu vidieť ako keby čistú realitu, obohatenú vtipnú fikciu.
Ja musím povedať, že to znie naozaj zaujímavo, tak ešte na záver teda skúsme pozvať nejak spoločne divákov, ktorí to ešte teraz pre tú siedmou stihnú si pozrieť a nejak ich teda pozvíme. Takže ahojte, milí diváci, ak chcete vidieť nás, ako hráme, máte radi hudbu, spev, tanec, riešite také isté vzťahy ako my, príďte sa na nás pozrieť, určite sa zabavíte. Myslím, že moja šarmantná kolegyňa povedala všetko, čo je treba. Hrozne sa na vás tešíme a teda dúfame, že príde čo najviac ľudí a že si to spolu užijeme, lebo toto predstavenie je taká jedna veľká žúrka. Tak ďakujem veľmi pekne aj ja, že ste teda prišli až z ďalekej Bratislavy a ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujeme aj my. Ďakujeme pekne.